Prvé filmobranie pred 10 rokmi začalo ako spomienka na priateľa Mariana Filadelfiho. Patril k menej známym hercom, bez ktorých by však slovenská kinematografia neexistovala. Členovia filmového klubu preto chceli jeho osobnosť a tvorbu predstaviť verejnosti. Tak sme pripravili to prvé filmobranie. Ono ani nebolo prvé, bolo to len filmobranie. Ale malo to vcelku úspech, ľudia začali chodiť. Tak sme si povedali, urobíme druhé, tretie. No a prepracovali sme sa až do 10. 10. ročník sa začal vystúpením zmiešaného zboru prievidských učiteľov Rozkvet z Prievidze a desiatky rokov bežným filmovým týždenníkom. Starší si pamätajú, že kedysi to bola absolútna tradícia, bez toho kino nemohlo začať, takže o to sme obohatili tohto ročné filmobranie. Nosnou myšlienkou festivalu je venovať ho pocte hereckej osobnosti. Tentokrát ňou bol Tomáš Žilinčík. Mali sme tu mená, ktoré možno niekomu málo povedali, niekomu viacej, ale meno Tomáš Žilinčík, myslím si, že nerezonuje skoro v žiadnej hlave. Pritom je to herec, ktorý hral v 68 slovenských filmoch, seriáloch, inscenáciách, takže si zaslúžil našu pozornosť. Festivalové publikum mohlo vidieť Tomáša Žilinčíka vo filme Miloslava Luntera Zabudnite na Mozarta, kde hral otca hudobného génia. Ja by som to nezľahčil. Revolúcia nie je iba pár písmen. Tak ja som vyrastala na týchto filmoch, takže mám k tomu vzťah. Aj minulý rok som bola, aj toho roku som bola, áno, a mienim aj ďalšie roky chodiť. No pretože sú zaujímavé filmy, ktoré sa premietajú, tak samozrejme, že kultúra ma vždy zaujímala. Ja som tu teraz prvý raz, lebo ma zavolala kamarátka a neviem ani dneska, aké film je a mi to ani nevadí. Hlavná veženie nie sú tie americké sprostosti. Česky, slovenský, alebo aj taliansky, alebo francúzsky, len nie je Amerika. Bez záujmu publika nezostali ani Barabášov dokument Sloboda pod nákladom, či večer s historikom a spisovateľom Pavlom Dvořákom. Novinkou festivalu bolo popoludnejšie premietanie známych slovenských a českých rozprávok pre deti i dospelých. A boli sme prekvapení, že prišli deti a prišli rodičia, ktorí kedysi boli deťmi a nezabudli na to, pretože to je teraz také dosť vzácne. Slovenské filmobranie patrí u nás k ojedinelým filmovým festivalom takéhoto formátu. Našlo si však svojho diváka a aj preto 10. ročníkom nekončí. Práve naopak. Samozrejme, že nie. Ako by to bolo? Budeme pokračovať, už máme niečo premyslené, neprezradíme.